Pekne vás tu vítam, milí hostia, milí rodina. V prvom rade by som chcel si uctiť pamiatku mojeho otca, minútou ticha. A potom, ako kresťania, sa začneme modliť. Zdravo vás, Otče náš. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak i jej teraz i vždycky na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže ešte by som chcel poďakovať svojej sestre Fanu Švagrovi, že nám umožnili, dali nám tú možnosť pokrstiť našu Paulinku a sme im za to vďační. Vám hostia prajem príjemnú zabavu, aby ste sa tu nejak cítili dobre, aby ste sa tu nejak bavili a prajem vám zabavu až do bieleho rána. A našej Paulinke ešte chcem popriať veľa šťastia, zdravia a veľa úspechov, aby nám vyrastla do krásy. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.